Kuchynská linka dôvery je podcast, v ktorom sa vy pýtate a my odpovedáme. Sice neodborne a subjektívne, ale na akúkoľvek tému od vzťahov až po pestovanie pomarančovníkov. Som si spomenul, mám ešte vyživu, by ti vadilo, keby sa najem? Koho máme? Vyživu. Čo to je? Toto kokotské tabletky? Detská vyživa, nie. Ty si furt hladný. Nie som už. Už štrympisk. Ja jebne. Ja ťa prosím, nerýhať mne do tváre a ty nerýhaj. Ahojte všetci. Mám tu nového skvelého hostia a nieraz mi ešte negrgol tu na do kamery. Ale poprosil ma, aby som ho predstavila takto. Multitalentovaný čavo zo Sabinova. Venuje sa dizajnu, jedlu, tvorbe, multimédii, miluje všetko pekné, najmä ženy a najmä pekné ženy. Je to pravda? Je to pravda. Čiastočne. Skrinož. Povedala som všetko, čo si chcel. V pohode, okej. Máme tu druhú epizódu, ja sa veľmi teším, vybrala som si najkľudnejšieho hostia, to si uvidíte potom trošku neskôr. Takže. Meno si zabudla. Volá sa Adrián Trojanovič, je unikátny dizajner, robí olivový. Možno nerobí, možno on predáva. Aďo, ty ťaháš prvý. Kaťa, príjmam tvoju výzvu. Je pre vás vo vzťahu dôležitý vek? Tak určite je dôležitý, hej, je dôležitý. Tak. Jak dobre, že som to nespravil ja. Väčšinou sa takéto veci stávajú mne. Otázky. Počkaj, pivo, treba vypiť. To normálne prerušilo tú záľubnú otázku, ktorá smeruje do piči. Víno. Slony přicházejí k nádrži. Na Sahare je 7:30 ráno. Všude je sucho. Prvá zvířata se netrpelivě hrnou k vodní nádrži. Tady bylo. Takže už bez čaju. Vôbec nie som od čaju. No, dneška stačí. Ste videli čaj, čo bublinkuje, bo ja ešte nie. V istom momente ten vek, ako ten vekový rozdiel je dosť markantný, čiže vidno ho. A ja si myslím, že po istom veku, ktorý ti nebudem konkrétne definovať, lebo podľa mňa je to veľmi subjektívne, ale sa to stiera nejakým spôsobom. Asi čím bližšie k 30-ke, tak potom už to nie je také. Miro, s tebou to bolo jednoduchšie, ja ho rozumiem tak na 70%. Ale tak to stačí. No však on používa také slova merkantné, ja to nepoznám. Akože je to také, akože už na tom akože záleží, že už to vidno, je to proste, že... Takže ty navrhuješ chodiť so staršími napríklad ženami do istého veku a potom jebať na nich a prechádzať na mladých? Pozor, vkladaš mi dosť, čo som nepovedal. Ja to nenavrhujem, ja hovorím, že po istom veku už nevidno ten vekový rozdiel, že už to nie je také jednoznačné. On mal 8 a ona mala plus 12, to je 20. Tam už je ten vek príliš vidno. Ona má 20 a on má 70? 8. To je dosť. 78. 8. Jaj. Ale náš, akože koecipient, náš respondent teda, alebo respondentka nejak to nedefinovala, iba je pre vás vo vzťahu dôležitý vek? Áno. Áno. Dávaj ďalej. Dávaj ďalšie. Ja idem ťahať. Ja. Ty si teraz nevždy ťahal. ťahá host. Kľudne sa, hej? No, dobre. Čítaj. Mám 17 rokov a o chvíľu končím strednú školu. Učím sa programovaniu, navštevujem rôzne kurzy a čítam knihy. Čoraz viac si uvedomujem, že nechcem ísť na vysokú školu a pre mňa je to zbytočné. Ale moji rodičia na mňa tlačia a hovoria, že bez toho nebudem úspešný. Čo mám robiť? To, čo chcú rodičia, alebo pohádať sa s nimi a robiť podľa seba. My sme tu dva protiklady. Ja pani magisterka. A ty? Ja vzdelávaný životom a skúsenosťami. Jeho vychoval tento život.
Ale nie som sídliskový sen, hej, to zase nie. Podľa mňa, keď cítiš, že ide ti to aj bez tej vysokej školy, tak je na to rodičia ťa príjmu a akceptujú tvoj názor hoci kedy, hoci jak, aj keď to nebude, že hneď teraz a potom budeš dobre zarábať, budeš sa dobre cítiť, budeš šťastný, nájdeš si rodinu a rodičia budú musieť uznať tvoj životný štýl, pretože však rodičia sú tí jediní ľudia, ktorí ťa ľúbia bezdôvodne a bezpodmienečne. Preto podľa mňa nie je o čo, pohádate sa sa pohádate a dáte sa potom dokopy o týždeň, dva. Ja si myslím, že v 17 rokoch je hlavne akože možno niekto je o tom presvedčený, ale môj osobný názor je taký, že podľa mňa ešte nevieš, čo chceš robiť presne. Ono je to tak, že nemáš v živote možnosť, že vieš, akože vrátiť sa späť, že máš proste cestu A, cestu B. Vyskúšaš cestu A, nevieš, ako by to dopadlo, keby si zvolil cestu B a naopak, hej. A najhoršie je teda zostať stať na mieste. Preto podľa mňa existuje taký systém v ministerstve školstva, že povinné vzdelanie je iba tých 9 ročníkov, stredná škola a ďalej už je to nepovinné. Že teoreticky človek vie žiť aj bez tej strednej školy, aj bez tej vysokej školy a iba so základkou. Teoreticky áno, prakticky môžeš ísť na tú vysokú školu hocikedy. Aj keď máš 50, aj keď máš 40, aj keď máš 30. Ja. Dobre, takže otázka... Otázka ja si myslím, že bola zodpovedaná. Áno. Máš robiť to, čo chceš ty a nie tvoji rodičia. A nemusí to vždy byť ako najľahšia cesta, ale asi, že neísť proti sebe, čo môže znamenať mnoho v živote. To potom tebe ešte viac naškodí. Frajer ma požiadal o ruku. Samozrejme som povedala áno, ale spravil to úplne inak od mojich predstav. Pomočka. Doma na gauči pozerajúc seriál. Do vysvetlenia. Už týždeň myslím iba na to a pre mňa je to dôležité. Či bude veľmi trápne, keď ho poprosím ma požiadať o ruku ešte raz, ale pekne. OK. Bude veľmi trápne. Podľa toho chápem, že pre ňu je to dôležité, ale zároveň je pre ňu veľmi dôležitý aj spôsob, akým sa to stane. Musí byť niečo špeciálne, alebo jedná sa o špeciálny moment v tvojom živote. Môže nastať raz, môže nastať viackrát, to je úplne jedno. A ja si myslím, že čiastočne sme tak, že či to nie je aj tou kultúrou tých nejakých filmov, seriálov, kníh, expectations a proste teraz zoberú niekde a kľakne si pred všetkými romanticky na plnej ulici ľudí. Ale to je môj mužský pohľad na to a keď viem, že by som mal ženu, ktorej na tým nejakým spôsobom záleží, alebo ja vnímam od nej tej signály, že proste ty koky, toto je žena, ktorá si na tom dáva záležať, lebo ja neviem, má rada estetično, vizuálno a proste ste ženy, tak asi to možno spravím nejako inak. Ale ku konečnému, akože vieš, ku sklonku dňa ja si myslím, že sakra na tom nezáleží. Pre mňa, podľa mňa, veľmi na tom záleží, aj keď žijete už neviem koľko spolu, aj keď ste rozhodnutí, že sa zoberiete, ale proste sú také momenty v živote, ktoré sa stanú raz do života. No, do vášho spoločného života, svadba, narodenie vašej prvej dcery alebo syna a požiadanie o ruku je jedno z tých. A keď vy pozeráte taký seriál a on ťa požiada o ruku, vyťahne zo zadku prsteň, tá by som bola v piči. Že na čo to vlastne robíš, keď je to pre teba bežná vec? Poviem za seba, že ja by som si s tým určite dal záležať. Že ak tomu raz dôjde, tak proste nejakým spôsobom pre mňa to bude špeciálne. A podľa mňa to treba vyrozprávať. Možno nepriamo, ale... Asi by som také veci hovoril. Určite by som ho neprosil, že poď ma požiadať ruku znova. Toto bolo hovno, poďme ešte raz. Akože môžeš mu tak asertívne hneď ukázať proste, že tak kde je jeho miesto. Nie, sorry. Treba určite mu povedať, bude to trapné možno, ale treba mu to povedať a tak mäkšie. Tak ber to tak, že chystáte sa na spoločnú cestu životom nejakú, takže asi je lepšie začať komunikovať od začiatku, než vieš... Áno. Než to v sebe dusiť a potom o 10 rokov. Pamätáš si, jak si ma požiadal ruku a to môže byť absolútne tým, že neumie riad, vieš, nezavrie hajzlovú misu, ponožky tam budú špinavé a ona, pamätáš si, jak si ma požiadal ruku 10 rokov dozadu? On že, pamätám. No a vieš, ešte ani hajzel nevieš spláchnuť. Ty hajzel. Nie, dobre. Čo vyberiete na spánok? Pyžamo, tričko alebo nahý?
Počúvaj, to samé proste životné filozofické otázky a všetko. A teraz, že proste natierate chleba zľavo do prava, alebo sprava do ľavo. Vieš čo, nenatieram chleba, bo iba mačom dole. A vieš, keď natiereš chlieb a on ti spadne, tak spadne iba tou tak, stranou. spadne tak. A vieš, že keď maslom. mačku zoberieš a ju pustíš Ona na zem, vždy tak spadne iba na nohy. Takže keď nalepíš mačke na chrbát chleba s maslom a priviažeš a dáš na nejaký ju pripevníš na nejaký kotúč, tam máš perpetuum mobile, nekonečnú energiu. Po mačke iba na nohy, chleba iba na toto a to sa točí. Pyžamo, tričko, náhy. No jednoznačne tak, aby bolo vidno krásu môjho tela. Takže v pyžame. No dovoľ. Pyžamo. Nie, lebo to je horúco strašne aj v zime, aj v lete, hoci kedy. Saténové? Ja neviem, ja mám predstavu pyžama, to je také, vieš, žiráfo také. S týmto... To je taký oversize. Dobre, my vyberieme na spánok tričko. Aj nohavičky. A ty vyberieš na spánok nahy. Nie, ja vyberám na spánok normálne kraťasy a tričko. Mám vzťah na diaľku a keď sme spolu, všetko je super. Ako náhle voláme, tak sa hádame kvôli hlúpostiam. Ako zvládnuť vzťah na diaľku a či sa oplatí vôbec? Nie, treba povedať, ja neviem sa k tomu, tejto otázke sa Kati, ja neviem vyjadriť a ti ju posúvam. Není to alibistické, fakt sa k tomu neviem vyjadriť. Alibistické. Akože proste neznamená to, že nechcem odpovedať, proste fakt neviem sa k tomu vyjadriť. Ja som mala jeden krátky vzťah na diaľku, ale jednou veľkou chybou bolo, že tou diaľkou... Že keď sme boli spolu bez diaľky. Nie, možno neviem, možno preto sme sa rozišli, lebo že ten vzťah na diaľkou aj začínal. Že sme začali chodiť spolu a hneď od týždeň na to, jak sme začali chodiť spolu, ja som išla na Slovensku, on ostal na Ukrajine a vtedy ešte ten vzťah nie je taký, že... Utužený. Tak. Nie je tam ten bond, relationship. Že proste takzvaný dôvod, prečo byť spolu ešte nie je, lebo ešte nie ste zaľúbení. Ale keď je ten vzťah, že napríklad ste 2 roky spolu, 3 roky spolu, neviem, rok spolu a potom potrebuje ísť, ja neviem, na pol roka do služobnej cesty, tak toto podľa mňa sa dá zvládnuť. A prečo sa hádajú, už je iná vec. Možno kvôli tomu, že sú krátko spolu, možno kvôli tomu, že sú veľmi žiarliví a žiarliví podľa mňa tiež nie sú na vzťah na diaľku. Určite treba skúsiť nejaké iné spôsoby riešenia konfliktov, ako napríklad hovorím, že trošku sa dať dokopy na dlhšie, lebo vtedy môže vzniknúť ďalší problém, že napríklad si nesedíte v spolubývaní a na čo potom riešiť tú diaľku, keď nesedíte si ani spolu pri sebe. Ale určite netreba si ubližovať, keď proste to nejde mesiac, 2 mesiace, na čo si seba trizniť. Adrian, donesol marakuju. Aha. Ja som ináč to ešte nikdy v živote nemala. Jak to hnusne vyzerá. Tak si to chytíš. To mi nechutí už. Je to skvelé. Zlomila som tie zuby. Môžeme dať ASMR? Dávaj. Milujem ASMR. Fú, jaké kyslé. Nechutí ti to? Je to kyslé a ešte ku tomu tie kostky, ktoré ťažko sa veľmi jedia. Exotické. Pozri, stôl zajebal. Jebne! Marakuja? Marakuja. Ja neodporúčam. Veľmi odporúčam marakuju. 10 z 10. Exotická chuť na dosah vašich Ona je 10 z 10, ale nie je oholená. Idem ja či ty? Teraz si bol ty, teraz som bola ja. Teraz si bol ty, takže idem ja. Takže ideš ty. Moja kamarátka začala komunikovať s mojim bývalým, s ktorým sme sa nerozišli v dobrom. Ona o tom vie a vtedy ma podporovala a vravela, že on je kokot, ale teraz s ním píše, posielajú si memečka a tak ďalej. Čo mám robiť? Ja si myslím, že kamarátka nie je až taká dobrá kamarátka, pretože u nás v našom svete kamarátiek existujú nepísané pravidla. Že nechodiť s bývalým, že nepísať s bývalým, nepísať s budúcim a nechodiť, že keď jednej sa páči a obidve o to vedia
a proste... Však tak tá trhové druhá... pravidlá, nech vyhrá ten úspešnejší. Ježiš, som teraz hrozný. Proste, čak sa nám vyplo svetlo. Vyplo sa nám svetlo. A už dávno asi. A zlyhala nám technika. Zapni svetlo. Tak to už dávno je vypnuté. Podľa mňa, keď sme pivo vyliali. Takže čo, točíme znova? Daj naspäť, kľudne. Kamarátky majú nepísané pravidlá a v tých nepísaných pravidlách presne píše, že žiadne písanie s bývalými, s budúcimi. To sú písané pravidlá. Ojebi, SRO. Net. Takže musíš, neviem, či si to ani musíš vyrozprávať s kamarátkou, lebo ona to robí veľmi zle, veľmi zakerne. Ja by som to tak nerobila, ak takú kamarátku by si pri sebe nedržala. Aj keď ten bývalý je kokot, tak s ním už nemusíš nič mať. Ale tú kamarátku ešte stále máš za kamarátku, takže ju poriešiť a hotovo. Asi je to tak, že keď tam je zlý vzťah medzi ňou a tým bývalým z nejakých akýchkoľvek dôvodov a proste je to dobrá kamoška, s ktorou sa stretávaš, že teraz to prepojenie svetov, ale kto som ja, aby som bránil láske? Áno, nech si... Dobre, ja tomu rozumiem a videla, kto mi rozprával viackrát prípady starších ľudí, že rodičov a tak ďalej, že zažili nejakú lásku od najlepšej kamarátky, doteraz sú spolu a proste sú šťastní. OK, je taká možnosť, ale proste aj keď dajú sa dokopy, ako si predstavuješ to kamarátstvo? Ja by som sa, lebo proste ty nemôžeš akoby nejakým iným dvom ľuďom prikazovať alebo proste žiadať ich o niečo, že čo, vieš, že čo by mali robiť, čo by nemali. Akože tu si myslím, že porozprávať sa, keď je to dobrá kamoška, ale potom proste, no čo, môžeš, ty máš nejaké právo zakazovať napríklad akože, že môže to zhoršiť nejak vzťah tvoj s tou kamoškou, ale na druhú stranu proste je to blbá situácia, alebo náročná teda, poviem tak. Ja presne toto vravím, hlavne, že nemusíš nikomu nič zakazovať, že nemáš na to právo, že dobre, že aj keď sa veľmi zaľúbia, tak ty už tým nič nespravíš, že budú sa skrývať a na čo to je dobre. Ja len hovorím, že keď teba to trápi, tak sa musíš ty od toho sama oddeliť. Musíš sa opýtať nie o čo sa s nimi rozprávať. Nie o čo. Proste prestať komunikovať s tou kamarátkou. Vážne? Lebo podľa mňa áno. Lebo ty si myslíš, že toto je riešenie, že prestať komunikovať? Áno. Prečo? Ale čo tým vyriešiš? Predstav si. Ale čo tým vyriešiš? Počkaj. Vyriešiš si kľud. Alebo predstav si napríklad... Ale ona nemá kľud. Ju to bude štvať. Nie. Dajme tomu... ty si sa rozišiel s frajerkou. Počkaj, ale že... Aha, ale oni spolu nechodia ešte. Myslím si, že sme to zle pochopili. Oni iba začali komunikovať. No dobré, ale vedie to k ničomu. Ty si sa rozišiel s frajerkou. Áno. Frajerka začala niečo riešiť s tvojim kamarátom. Áno. A potom začali spolu chodiť. A nakoľko ty nebrániš láske, tak čo, budeš ďalej kamarátiť s tým kamarátom, lebo nebrániš láske? Nebudeš sa cítiť tam už dobre. Keď vieš, že tvoj kamarát chodí s bývalou tvojou. A vieš čo, ja si myslím, že ten svet je taký, že to je tak individuálne, že ty proste môžeš dojsť do bodu, keď si povieš, že let it be. Je to veľmi pacifistické, proste nevnímať... Akože... Určite ťa to vezme nejakým spôsobom, ale potom akože čo, no tak môžeš s ním prestať komunikovať. No však toto hovorím. Podľa mňa to je jediné riešenie pre tvoj keď ti záleží na tom kamarátovi alebo na tej priateľke? Podľa mňa, keď je veľmi dobrá kamarátka, tak si nedovolí, a najmä preto, že ona o tom vie, podporovala ju a vravela, že je kokot. Tak na čo potom proste... A teraz memečka. Tvoj názor sa porozprávať, dobre? Rozumiem, s kamarátkou. A potom z toho vyvodiť akékoľvek dôsledky uzná za vhodné. Ja si nemyslím, že sa nerozprávali akože úplne o tom, ale keď ste sa nerozprávali, sa porozprávajte. Ale podľa mňa už by som to brala pesimisticky. Rob, čo chceš. Pesimisticky, že už nevnímať ju ako toho nedôverovať jej až tak, lebo už je tam náznak. Môže tam byť pre ňu naštrbená tá dôvera, hej. Ale najlepšie je mať kamarátky s rôznym vkusom na chlapcov. Že ty a ona majú rôzny vkus. Toto inak je hlboká myšlienka tohto večera. Ako často mať sex s partnerom vo vzťahu? Hospody. Pomiluj. Fúha. Čo vy furt s tým sexom? A čo vo vzťahu? Majte kľud, majte pokoj. Jebte sa s kým chcete. Zľava do práva, správa do ľava, do kríža, spredu, zozadu, do ucha. Dobre, počkaj. Ale počuj, dakto má rád 3-krát do dňa, 5-krát, dakto má raz za týždeň
A to je, podľa mňa, na to nie je absolútne vhodná odpoveď. Aj po sexuálnej stránke, tak určite je nutná nejaká intenzita toho sexu. Nutná intenzita sexu. Nutná, žiadaná. Nič není nutné, nič nemusíte. Taká strana cíti, že chýba? Aby sme otestovali ponožky. Minimálne 2-krát za celý život. Tak, ja mám taký názor, že sexu musí byť v tvojom živote toľko, koľko chceš ty. A keď tvoj partner chce viac alebo menej, tak Ide klopať na vedajšie dve. je to taká vec, s ktorou nevieš proste nájsť kompromis. Že buď si nájdeš svojho človeka, s ktorým to proste buď sedí, alebo nesedí. Ja súhlasím. Super. Tak Ako potom to teraz končíme. akože súhlasím, lebo ja som to napríklad, že nikdy nerátal. Že to proste, že tak buď máš ten pocit uspokojenia a v rôznych obdobiach sa ti to mení na základe toho, čo prežívaš, alebo proste nemáš z akýchkoľvek už iných príčin. Mohol by si mať sex pri prítomnosti mačky. To sa leží, keby... No sedia, pozera. Čo som teraz čítal? Že keď sa na teba pozerá mačka pri sexe, vraj to zvyšuje libido. Orgazmus. Nie. A keď máš ponožky, si hotová. Že ak zomrieš, Do piči. ak zomrieš v byte, tak tvoja mačka ťa do hodiny začne jesť. Nie. A je, že jebe. Ja som sa zľakol, že čo tam bude, lebo začal reagovať na túto otázku. Čo? Mohol by si mať sex pri prítomnosti mačky. To sa leží, keby... No sedia, pozera. Čo som teraz čítal? Že keď sa na teba pozerá mačka pri sexe, vraj to zvyšuje libido. Orgazmus. Nie. A keď máš ponožky, si hotová. Že ak zomrieš, Do piči. ak zomrieš v byte, tak tvoja mačka ťa do hodiny začne jesť. Nie. A je, že jebe. Ja som sa zľakol, že čo tam bude, lebo začal reagovať na túto otázku. Čiže túto ostatnú otázku, naše drahé diváčky a diváci, končíme tak, že asi je to... Že mačky musíte to vás cítiť. jedia. A hej, musíte to cítiť a domáce zvieratko... Cítiť akože- rovnako ako váš partner. Hej. Domáci, nepleťko to. Nepleť k tejto otázke domáce zvieratko. Tak to on povedal. Myslím si, že je ten správny čas ukončiť tento podcast. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie Kati a veríme, že sme vám nejako spríjemnili chvíľu pozerania tohto zaujímavého materiálu. Mnohé ilúzie boli zrušené tento večer, napríklad o tých mačkách, ale aj o intenzite sexu počas vzťahu. A pamätajte, že vždy je rozhodnutie na vás. Robte podľa toho, jak sa cítite vy. A požiadajte v prípade, že chcete o odbornú pomoc. Ďakujem krásne, že ste boli s nami. Keď ste s nami ostali do konca, tak ja vám ďakujem ešte dvakrát. Ešte viac. Dvakrát toľko. Ešte dvakrát toľko. Dávajte lajky, dávajte subscribe, kalakolček. Lebo my sme s vami boli až do konca. Ringle bell.